Takže dnes vám ukážem, ako sa dá vyklúčiť nejaký efekt v čiernom pozadí, pretože veľa ľudí má s tým problém, pretože to robí ako v zelenom plátne a toto v čiernom pozadí sa robí trošku inakšie. Veľa ľudí má s tým problém tak, že napríklad je to priesvitné, nie je to také prehliadné alebo iné problémy a tým pádom to tak nevyzerá dobre. No a ukážeme si nejaký ten efekt. Ja mám takúto explóziu. To je jedno, funguje to na všetko čierne, čo je, hej, v čiernom pozadí. Takže mám obrázok. Nebudem dávať video, ja som si obyčajný obrázok z internetu stiahol, vy si dajte video, ak chcete. Toto je len ukážka, nebudem to robiť profesionálne, len tak, jak sa to dá spraviť. No a proste máme obrázok, video a máme to takto, ten efekt. A na ten efekt klikneme pravým tlačidlom na myši. Dáme úplne posledné Properties. Objaví sa nám tabulka, dáme Media, nájdeme si Alpha Channel a tu si prepneme na Straight. Dáme OK. A to je všetko. Tým pádom to pozadie nám automaticky zmizlo a ten výbuch tam je. Celý výbuch krásny, prehliadný, nie je rozmazaný, nie je priesvitný, že dobre to vyzerá a toto funguje na všetky efekty, ktoré sú v čiernom pozadí. No, samozrejme ešte si to môžete tak skúsiť, že dáme zasa Properties, Media, Alpha Channel a tu dáte ako to posledné Dirty. Tým pádom vám to trošku zosvetlí, tak dostratená vám to spraví, taká špinavšia práca trošku. Tým pádom to tiež takto vyzerá. Obidve sú dobré. Vyskúšajte si obidve, a ktorá sa vám tam viac hodí, alebo sa vám viac páči, tak to si dajte. No. A táto to ako nejako vyzerá, proste dám play, ten efekt ide proste normálne, tak ako má ísť celý. Trošku to seká, hej, pretože to nemá vyrenderované. No a takto nejako sa to robí. A potom s tým môžete manipulovať ako s normálnym efektom, dať si ho hoci kde zväčšiť, zmenšiť, hoci čo už, to už je na vás, hej. Takže toto je asi všetko, čo som vám chcel ukázať v tomto tutoriáli, pretože má s tým viac ľudí problém, takže.